kilometrov sme v Rimini, tam, kde ja pôjdem. Tešíš sa? Prečo? Som ospalý. A ja, ale ja sa teším. Teraz je aktuálne 6:39. Zobudila som sa o nikolkej, keď som v noci nespala. Super. Dobre vlasy, že? Presolené, pokusčené po tebe, že? Povedz svojim fanúšikom, čo si nerobila. Takže teraz idem v Taliansku kúpiť niečo mojim rodičom a môjmu bratčekovi. Máš aj pre dvojičky? Jo. A Ninka má kupovať rodičom, ale kúka furt len pre seba zatiaľ. No. Komu to pôjde? Takže teraz idem kúpiť toto. Pre moju mamiu a môjho nevlastného tatu. To sa zle počúva, ale dobre. A dobre, som ticho. A to budú mať spoločné? Ukáž to? Áno. To je veľmi krásne. To máš pre koho, pre Danka? Takže už sme na izbe a už som si aj zbalila veci a teraz idem osprchovať, aby som krásne voňala. Takže toto je výhľad z balkónu. A teraz je práve celkom oblačno. A je oblačno, nie celkom. Kvôli tomu, že sa chystá búrka. Nechystá, proste bude búrka. Takže tak, ale máme tu krásny výhľad. Takže teraz sa ideme očesať a spraviť si sop. Takže takúto veľkú zmrzlinu určite na Slovensku nikde nenájdete. No. Keďže sme v autobuse moc nespali, tak sme boli všetci odrovnaní. Večerné Taliansko. Takže teraz som na večerné a vyzerá to tu pekne. Ako sa ti tu zatiaľ páči, taťko? Dobre, super. Ešte musíme ísť na nejaký výlet do San Marina napríklad. Jo, San Marino máme blízko. Že my ja? Tu je nejaká reštka. Vyzerá to tu mega pekne. Ľudia na tých bicykloch, to je sranda. A tu je more. Veselá nálada v Rimini. Takže takto vyzerá večerné Taliansko. Čo tu voní? No, už sme nažratí. Kúknite sa na ten hotel. Keď stále idem, tak si všímam, že sú tu všade nejaké hotely. A niektoré sú mega super. Vidíte, pri mori už nikto není. Mohli by sme ísť, ale už som sa umyla, nechcem sa ísť zase, lebo sa mi nechce. A napíšte mi do komentárov, či sa vám páči v Taliansku. Mne sa mega páči. Ukážem vám tu teraz takú trošku prechádzku. Takto, aby som vám predstavila, ako to vyzerá v Taliansku. Tam sú rôzne. A tam sú nejaké kolotoče. Tam sú nejaké kolotoče.
musí byť drahý hotel. Skúsime to teraz. Tu je skáv, ako vidíte. Tam sú pirátske vlaky. A tuto sú nejaké kolotoče. Vyzerá to strašne pekne, ale tie farby sú strašne pekné v noci. To vypadá zaujímavo. Ideš si volať, kde minú drobák? Áno. Ty vole, ideme sa tam pozrieť. Poďme sa tam pozrieť. Ako vidíte, sú tam automaty, ale vyskúšame, či naozaj z automatov, či to nie sú nejaké fejky a ide z nich vyťahnuť niečo. No a? Tak poďme sa na to pozrieť. Moja sestra teraz ide skúsiť toto, tak uvidíme, či sa jej to podarí. Že mi ja. Poď, Berto. Stač. Dobre. Sú to asi fejky, no. Tá bere tie zákruty. Toto je profík. Aha. Ideš aj ty? Jeden oný žetón. A my budeme mať určite viac. Myslíš? Šťastia. A potiahni tú páku. Koľko chýbalo. Oh my god. Ukážu čest slávy. Takže teraz je 11 hodín a ideme sa vrátiť na hotel. Jo. Aj s mojimi vlasmi. Takže tatiko, ideme sa vrátiť na hotel.